Treba povedať, že Združenie miest a obcí Slovenska má eminentný záujem na spolupráci s poradcom podnikateľa aj pri organizovaní konferencií preto, lebo tá tematika je širokospektrálna a dotýka sa aj obcí a miest. Túto konferenciu hodnotím mimoriadne pozitívne, aj čo sa týka výberu hostí, aj čo sa týka výberu tém. Aktuálne sme v stave prípravy teda nového zákona o verejnom obstarávaní, respektíve veľkej novely. Aj táto konferencia, verím, že vysvetlila účastníkom konferencie tie hlavné zmeny, ktoré sú predmetom tejto novely. Rada by som sa poďakovala za Ministerstvo investícií regionálneho rozvoja a informatizácie za pozvanie na túto konferenciu, respektíve, že sme mohli odbornej verejnosti predstaviť novelu zákona o verejnom obstarávaní, ktorá je aktuálne v medzirezortnom pripomienkovom konaní a tým vlastne otvoriť aj odbornú a vecnú diskusiu o novele zákona. Tá snaha pomôcť aj samosprávam bola tu z toho titulu, aby obstarávanie bolo dynamické, efektívne a čo je veľmi dôležité, aby sa zbytočne nepredĺžovalo, ale zároveň my v samospráve veľmi citlivo vnímame rozmer transparentnosti, kde sme sa aj s pánom ministrom dohodli na tom, že tento model, ktorý je aktuálne v príprave a bude v pripomienkovacom konaní, alebo aktuálne je v medzirezortnom pripomienkovom konaní, tak je priestor ešte vylepšovať. Hlavne my si môžeme zachovať v subsidiarite tú transparentnosť. A mne dnes aj tá konferencia, aj tá atmosféra ukázala, že práve takéto informácie, takéto stretnutia s odborníkmi na jednom mieste vytvárajú priestor na to, aby ľudia sa mohli navzájom nielen stretnúť, ale informácie si vymieňať, veľa sa naučiť a budovať partnerstvá, ktorá hľadiska komunikácie medzi občanmi a medzi odborníkmi, ktorí sa venujú nejakej téme, sú mimoriadne dôležité. A to je vlastne snaha poradcu podnikateľa a je to aj snaha Združenia miest a obcí Slovenska spájať, pomáhať a chrániť. A to sú témy, kde sa istotne zhodneme.